Okay, já jsem zřejmě dalšího videka jsme se mrhli. No a v dnešním díle je to trolling lidí na Omegle, tuším part 4 asi, jo, to bude v názve potom. Takže můžeme jít rovno teda na to. V dnešním díle teda půjdeme normálně jako vždycky, prostě budeme tu trolit lidi, jak v minulém díle, jak v každém, je tu právě 48 tisíc, ale to si myslím, že je random number, že to prostě není správně. OK, pojďme na to. Takže 3, 2, 1. Čus. Jaj. Tak pojď. Čus. Čus. Jak je? Akurát natáčám video na YouTube. Isto? Ano. Pošlem ti tu kanál. A jsem rej. Na Omegle part 4. Toto vči otočím. Počkej. Tak si to vyhledaj. Já si to tež... Vyhledávám. Okej. Kľudne. Že? Koľko že máš odoberateľov? Počkaj, kúknem sa. Tuším 240, tak nejako mám. Však si kúkni videa, ja tam mám v nejakých webku. Webku nájdeš v trolení ľudí na Omegle part 3. Tam mám webku. Mám to. No, mám 244 odberateľov. Kúkni. Ok. OK, tak keď chceš, dá odber, mne to je jedno. A tento part, toto je part 4, ja to za chvíľu zeditujem a rovno to aj vydám, tak budeš aspoň ve videu, že jo? Tak díky, no. OK, čau. Čau. OK, toto bolo konečne guys nejaký normálny typek, co nezačal sa hádať, takže čau. Zrušil. Čau. K. To už sú 2 minúty, guys, už nahrávam. Čau. Kamo, ja poviem čau a tam nikto proste iba černá obrazovka zruší. Nechápem, to sú nejaké spamy alebo tak. Ja si myslím, no tak ja neviem, ako no. Malala. Jakože moc tu není ľudí, no. Čau. Jak je? Haló. Hej, akurát to natáčam video na YouTube a tu ti posielam kanál. Lebo tak víš, točím včera na YouTube video akurát. Part 4 z Omegle. Tak keď chceš pozdrav do videa, to nevadí. Sledovač. Ja ešte tu, no, nevadí, no, tak to sa stáva, no, ale tak jak mobil nemôže mať mikrofón. To zase je docela sus. OK, tak čau. No guys, moc neverím tomuto týpkovi, že mu nejde mikrofón, lebo videl som, že má obraz, jak keď máte mobil, že jo, takto. Takže moc neverím, že mobil nemá mikrofón, takže ja si myslím, že týpek iba proste ojebáva, ale okej, poďme dál. Čau. Ja akurát natáčam na YouTube video, keď chceš, tu je kanál. Chill.
Part 4 z Omiglu. Trolím ľudí na Omegle Part 4, v čo natáčam video. Part 3 už je na mojom kanále a v čo točím Part 4. Tak to lihujeme. Ha, ty kokot. A ešte to aj napísal zle. To zmeníme. Zmeníme trošku, jo? To tam není, jo? On vyprával... sa to mení? My to zmeníme na nieco lepšieho. Ukáž PCO. Tak, toto tam je, jo? Ukáž PC. Jo, mal som mu asi ukázať môj počítač, jo? Dobre, poďme preč. Poďme dál. Čau. Dovidenia. Kámo, to sú takí kokoti tu niekedy. Jako guys, sú takí drbnutí ľudia. Ja možno vypnem aj sound. Jako, aby sa nečuli sound, lebo... sú nenormálni ľudia. Čau. Čau. Mohol by tu byť niekto normálny. Čau. Čau. Akurát natáčam YouTube video, tu je kanál. Včil Part 4 z Omiglu. Jaj, a koľko máš rokov? 11. Dobre. Tak keď chceš si ten kanál, vyhľadaj. Keď chceš. Dobre. Čau. Vyhľadám. Čau. Ok, tak aspoň niekto kaj normálny. Čau. Zaspiaj. Ach jo. OK, guys, ja si myslím, že by sme asi mohli skončiť. Tu nejsú guys žiadni normálni ľudia, co by tu mohli byť. Tak ako ja neviem, nejsú tu žiadni takí normálni ľudia. Co budeme robiť? Guys, asi si myslím, že pro tento diel by to stačilo, lebo sem vidíte, aký tu sú v onoci, jo, v Chile tuším 22 hodín. Tu sú vážne primitívni ľudé a nebavím ma, keď sú tu takíto ľudé. Ja si myslím, guys, že v ďalším díle bych chcel urobiť také, že priložím mikrofón k reproduktoru a tam budem púšťať, že dobrý deň, príjmate platbu Raiffeisen a tak, že sa odpovedia a proste to nafejkujeme, ale nebudem ako ukáže, budem to tak točiť na mobil, že aby sa to videli, lebo keď to budem takto točiť, to je o ničem a bude to väčší sranda, takže tento díl asi nič pro tento, tu ani nič také moc není, takže zatím čus.